Takže môžeme začať. Nikdy by som to nepovedal, že sme tak na vrcholu. Nikdy by som to nepovedala, že som tak na vrcholu s ním. A ten tak. No prečo ten náš utierák nikdy nebol utrtý do utieráka? Nikdy náš syn nemohol vedieť, koľko je 2 plus 2. Nevedel. Nikdy som to nevedela. Nikdy som to nevedela. Preto ja som pán, lebo som to dohodol. No si nie, taký, že to nedohodol. Ja som to všetko dohodol. Nikdy už nebudete. Som všetko ja dohodol. Som všetko ja dohodol. Ja som pán. Kto chce mňa, musí zaplatiť veľkú keše. Vy to nebudete mať. Toto bola naša krásna pieseň, že kto chce mňa. Takže ak sa vám to páčilo, tak musíme zaostriť to. No, ak sa vám to páčilo, môžeme urobiť nový track. Takže čaute.